Záhorie je charakteristické svojou obrovskou rozmanitosťou na malom území. Medzi riekou a Karpatmi máme nádherné borovicové lesy, kde vlastne pod nohami máte doslova púšť, ale zase nájdete tam úžasné množstvo hríbov. Som záhoráčka, rodená záhoráčka z Malaciek. Som rodený Seničan, narodil som sa tu, žijem tu celý svoj život i so svojou rodinou. Mám 50% kysuckej krvi po otcovi a 50% pravej skalickej po mame. Narodil som sa už v Skalici, som hrdý Skaličan a samozrejme v podstate cítim sa aj ako záhorák. Malacky sú v trojuholníku medzi Bratislavou, Rakúskom a Českou republikou. Je tu hlavná železničná tráť, je tu diaľnica, sme blízko k 3 letiskám, sme blízko k prístavu. Senica leží v strede Záhoria, i keď tie trenice medzi Senicou a Skalicou istým spôsobom vždy boli, ale nastal čas spolupráce a myslím, že všetko musí byť založené na dobrej spolupráci, na ochotnej spolupráci a na vytváraní stále lepších podmienok pre život pre všetkých občanov Záhoria. Hlavný potenciál je v oblasti turistického ruchu. K úkladom Senice patrí predovšetkým rekreačná oblasť Kunovská priehrada, ktorú môžeme ponúknuť návštevníkom Senice, kde turisti prichádzajú a cítia sa tu veľmi dobre. Máme tu množstvo prírodných kúpalísk, máme tu obrovské množstvo cyklistických ciest. Hranice nášho katastru sú rieka Morava, Paťov kanál. Ja som si nikdy nemyslel, že vodná turistika, cykloturistika je tak obrovským fenoménom. Hlavná cyklistická cesta vedie od Bratislavy popri Morave až po Skalicu. Pre tých fyzicky zdatnejších cyklistov je cyklocesta po hrebení Malých Karpát. A o čom som úplne presvedčený, je golfová turistika. Informačné technológie, oceliarstvo, plechy, betónové preklady, spracovanie pieskov na chemický priemysel. Je tu mladé a vysoko kvalifikované obyvateľstvo. Až 40% ľudí je do 35 rokov. Čo je určite asi najdôležitejšie, že sú tu múdri, šikovní ľudia, ktorí sú veľkí lokál patrioti, hrdí na to, kde sa narodili, a to, že tu je aj veľmi rozvinutý priemysel, pretože keď majú ľudia prácu, tak ten život je v podstate ďaleko spokojnejší, pretože ľudia prácu majú, je tu nízka nezamestnanosť. V blízkosti mesta funguje továreň. Tá je hlavným sponzorom senického futbalu, ktorému sa tu veľmi darí. Momentálne dnes hráme so Slovanom. Ľudia sa stále venujú keramike, hrnčiarstvu, paličkovému čipkovaniu, tradičnej ľudovej hudbe. Máme iba 4 historické pamiatky, no i na tie sme hrdí. Jednu vidíte za mnou, je to katolícky kostol. Prezentujem aj svoje výrobky a to je v podstate skalický trdelník a skalický rubín, to sú pojmy. A som aj rád, že vlastne tomu skalickému trdelníku sme dali tú česť, že to bol prvý slovenský výrobok, ktorý bol registrovaný v rámci Európskej únie. No a k tomu samozrejme naša koncepcia do roku 2020 je, dá sa povedať, postavená na rozvoji cestovného ruchu. Toto je Zámocký park, klopujúci šľachtické sídlo rodu Palfiovcov. Počas 4 storočí svojej existencie bol šľachtickým sídlom, vojenským skladom, bol socialistickou nemocnicou, bol františkánskym internátom. Interiér aj exteriér kaštieľa veľmi veľa utrpel. Je zrekonštruovaná na nádvorí kaštieľa studňa so sochou jelenia, erbového zvieraťa Palfiovcov. Vedľa kaštieľa je zrekonštruovaná fontána, takže postupne sa tento kaštieľ snažíme vrátiť do pôvodného stavu a predovšetkým ho sprístupniť verejnosti, tak aby si ho nielen Malačania, ale aj všetci návštevníci Malaciek mohli vychutnať. Máme nádherné golfové ihrisko v Skalici, kde sme spojili dva porevolučné fenomény, golf a víno. 2 nádherné 18-ky sú v Šajtíkových Humencov, kde spájame golf s hríbami. No a samozrejme je tu ešte aj golfové ihrisko v Malackom okrese. Jedný z takých ťahákov je areál s 38 jamkami, čo je rarita v rámci Slovenska i
v rámci strednej Európy toto ihrisko spĺňa všetky atribúty toho, aby sa dostalo do rebríčka ihrisk, na ktorých sa konajú veľké turnaje golfové. Golfový turista prespí, či aj podnikatelia v cestovnom ruchu majú z toho osoch. Nikdy nebolo nejako dokázané, že odkiaľ ten Macek bol a kam išiel a prečo išiel do Malaciek. On údajne sa do Malaciek ani nedostal, niekde pred Malackami, neviem, čo sa mu pokazilo. Musel sa vrátiť späť, odkiaľ prišiel, nevieme odkiaľ, ale tá pesnička prischla Malackám a Malacky sú ňou preslávené, tak prečo si ju nenechať. Išiel Macek do Malacek v šošovičku Mácid, ale viac nezvládnem. Senica je útulné mestečko v centre Záhoria. Žijú tu príjemní, srdeční ľudia, vedomí si svojho pôvodu a sú na ňo i patrične hrdí. Potenciál, ktorý to Záhorie má, je obrovský. Aj preto som rád, že vlastne aj spolupráca medzi Senicou, Skalicou a Malackami je veľmi intenzívna. Dá sa povedať, že sme naladení na jednu nótu. Záhoráci chceli byť záhorákmi, zachovať si predovšetkým svoj jazyk, svoju históriu, kultúru, svoj charakter, svoju srdečnosť. Cítim sa byť záhoráčkou. To je vrodený pocit, ktorý sa ťažko opisuje. Keď niekto povie vtip na záhoráka, tak je tu kontravtip, ktorý hovorí, aký je rozdiel medzi záhorákom a snehulákom. Snehuláka môžeme bozatriť v zime a záhoráka po celý rok.